komik bol vlastne smutný človek, ktorý prežíva strašne komické situácie a jeho pohľad na ne je tak trošku posunutý inám, ako je zvykom vo vtipe. Je to Slovensko komické, pretože sa odkazujeme na divadelného komika, ktorý vždy bol smutný človek, klaun a díval sa veľmi láskavo na všetky problémy, aké tu my všetci vlastne žijeme. Slovensko komické je pre mňa a dúfam, že aj pre čitateľov bude komická kniha. Je v nej humor vulgárny, trpký, láskavý, pokojný, je v nej humor kúsavý, dedinský, mestský a dúfam, že bude baviť nielen ako text, ale aj ako audiokniha a že bude baviť aj svojimi ilustráciami a krásnou hudbou. O vizuálny zážitok k jednotlivým poviedkám sa postarajú maľby výtvarníka a scenografa Fera Liptáka. Na zborníku Slovensko komické si tentokrát budete môcť prečítať aj 3 bonusové poviedky od českých autorov, pretože český humor máme všetci radi. Pretože všetci potrebujeme, preto aby sme toto prekonali, tak trochu nadhľadu a smiechu a humoru. Nie? Takže sa usaďte v prvom rade, lebo spoločne odhalíme Slovensko komické.